takže čaute ľudia, dneska to je nové video a budeme hrať s Coltom a zahrajeme si s týmto novým Coltom, s Woody Coltom. Takže ja ho kupujem. Hotovo. A počkajte. Všetko je pripravené. Yes, máme nového Woody Colta. Krása. OK. Aj pin, player, ikonku, krása. Všetky Coltové skiny choďte vidieť tam. A budeme hrať iba za tohoto. A tu si dám Woody Colt pin. A tu si dám Monkey Colt pin. A miesto toho to si dám... Mám botek 6, že? OK, dobre. To kto tam s tou stoličkou robí, koľko susedia? Či čo? A to není stolička, to tam vrtajú nejakí susedia. Ty kokos, to sú. Dobre, prvá hra s Woody Coltom. Mám botek 6, že? Edgaros dostalos. Za Colta som dneska už hral, takže krásne. Som už rozcvičený. Poď, Bas, poď hrať. My to dáme z AFK sú hráčom. Akože, to tak vyzerá. Jožiš, ja mám zlý gadget. Teraz som si minul zbytočný gadget. Tak keď máme tento gadget, tak samozrejme zničíme túto stenu. Nech nás nezabijú. Cez ním. Teda ten správtik. Dead. Toto bola sweet hra, toto bolo sweet, toto bolo krása. Ron and Ty kokose. Toto musí byť krátke video, nech to nepočujete vrtanice. OK. Už sme tu. Ty vol, tak toto bude ťažké. Daryl a Crow nepôjde celkom uhrať, ale to Piper to bude ťažké. Ťažká robota. Jeden hit. Nice. Dostala tá Piper? Nedostala. Možno hej. Ja mám... OK, 1 HP má tá Piper, ako keby pre mňa 1 HP, lebo Colt by ju dal na 1 náboj. Dobre, dead. To bolo sweet, aj keď ma zabil. To bola krása. On ide. Škoda. Aspoň že som si nevyplýtval ulti. To je dobré. Ale sú zlí, aj tá Piper s tým súhlasí. Nejsú moc dobré nakoniec. Jak som si to myslel. A keďže teraz mi dali. Tak dala. Nedali. Iba jedna. Zabila. Daryl, inak ten ma nikdy nezabije na blízko. Takže zabil by ma, ale... lebo on vždycky, keď sa na mňa tak chce prilepiť, ako keby sa dá povedať, tak mu to nevíde proste. To je smutná realita. Nedal som ani gadget, ani ult, a volky vlastne nemám. Dislike bear. Fakt zle hráte ľudí. Akože, není to nič moc, neviem klamať. Keď proti týmto prehráme, tak neviem, čo sme. Akože. Poď. Ty by si to mohol byť, Crow. Ty by si to mohol byť.
30 seconds left! Ne. Check out my gun! Selfie time! Ow! Ne. Remíza. Ľudia, lepšie jak prehra. Stále to hovorím, lepšie jak prehra. Sorry, Dobre, ale zatiaľ sa nám s Woodym celkom darí, podľa mňa. Bol som ticho, lebo som tryhardil, keby ste nevedeli. Sadnem. Piper zase counter, vystupí v pohodičke, M-ska zlé, to bude zlé. Toto je zlé kombo pre mňa. Najlepšie by vážne bolo, keby niekto je na blízko. first takedown! OK, ten Mr. P mi dal akože dosť. Double! Ja rozmýšľam, že či si náhodou zase nezmením ten gadget. Lebo keď teraz na blízko nikto není, tak je mi zbytočné prebíjanie. Ty kokos. Toto som im teraz napálil riadnu pecku. A tá M-ska až taký veľký problém není. To tak vyzerá. Ne, zbytočná ulti. Aspoň to dalo nejaké hity Mr. P-ovi. Či ako to skloňovať. No zase neviem skloňovať Brawlera. Takedowns left! Poď, toho dáš, nie? Už toho Mr. Dobre, jde. Yes! Ty kokos. Double Double takedown? Ja vlastne to bol pre enemy double takedown, ok, tak nič. Ja to mám hrozne ticho. Trošku hlasnejšie sa ti potom musím dať. Akože ne, aby vy ste to mali moc hlasno, ale aspoň hlasnejšie. No nič nepočujem, ani ja, ani vy, asi. A vy možno Halo, ja vám to vždycky dávam na 100 zvuku. Môj hlas a vlastne tú hru. Vyhrali sme. Nedáme. Nedáme dneska mastery asi, ale kokos. Dáme jeden ten tier v Brawl Passe a to stačí. Kamo, ja neviem, ja si začnem zase mainiť kouta, lebo Morty sa mám na 924 pohárov, to je akože dosť, ale, alebo nie, 923 tuším. A ja som si mal zmeniť ten gadget, som na to zabudol. Zas. Aj som išiel do lobby preto. To by som dal inak asi. No tak teraz by som ju zabil, keby mám ten druhý gadget. Aspoň som si odniesol za sebou aj tú MS-ku. Čauko! Ultima minúta, ale okej, snažil som sa aspoň. Snaha sa cení. Nie. Nič nepočujem stále. Vy asi áno, ale ja nič. Dobre, no čo, kedy to splníme ten Stardrop 1? Ešte jednu. Vyskúšam ešte jednu poslednú. Oj.
Musím sa snažiť, ale akože fakt brutálne sa musím snažiť. Prvý kill by mohol byť ľahko. Hej, bol priamo ľahký. Prehrávame. 3-1. Ja som si zase... Double takedown! To si hovoria aj moji enemy teraz o mne, lebo som akože som dobrý za kolta, ale keď mám zlý gadget, Rounds left. tak ja... Ježiš, to bolo pekné. Ale napríklad túto scénu by už som im zničil, keby mám ten gadget. To musím ultimate teraz už. Dostal. Ne, to sa mi ne... Down left. Mám takedown, bracho. Oj, shit. Ja som bol posledný. Takedown. Sakra. Máme to splnené, aspoň nemáme. Tak počkaj. Ideme poslednú hru teda. Sme tu. Ľudia, viete čo sa zase stalo? Ja som si nezmenil ten blbý gadget. Watch out. Here I come. First takedown. Nevyjadrujem sa ku tej ulti, nie, akože prepáčte, ale nebudem sa ku tomu vyjadrovať, viem, pokakal som to. Aj s tým veľkým nábojom som ho zabil, yeah. Pozor, Nita. A viete čo teraz sa stane? No tak počkajte, poďte ku sebe. Áno, presne takto. Asi to boli body, ale som si užil poslednú výhru, dobre. Ľudia, keď sa vám toto... Počkajte, osvojíme sa ešte stále. Legendary. OK. Dobre ľudia, ak sa vám toto video s Woodym páčilo, tak dajte určite like, odber a ja sa s vami lúčim. Čaute.